Neviete slova? Tak pozdravte rodičov, zakričte im ahoj. Ešte, ešte, lebo vás nemám. Ešte, fajnovo, nech tam je každý. Ešte. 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 Poďte všetci. No ešte. Poďte ešte. S dovolením. Ešte. Ešte zakývajte. Dobre, ešte. Ešte. No poď. Pekne, ešte, ešte. Aj zakričte ahoj. Ešte. Ahoj. No poď. No a vy nekričíte ahoj. No poďte, dievčatka, aj vy. Chlapci. Ahoj. Pani učiteľky. Ahoj.